mi dáva znamenie. Vypršal náš čas, už musím ísť. Slnko stoj, slnko nevychádzaj, chcem byť s ňou, s mojou láskou jedinou, kým mi vrazíš meč do číl. To je slušné. To myslíš vážne, toto? Po tvojom speve sa slnko naozaj schovalo a neviem, kedy vyjde najbližšie. Ale si sa dosť zlaklo, keď ťa počulo. Keby existovala dopravná značka, tak by som tam dal tvoju tvár a bolo by pod ňou napísané zákaz spievať. Ešte kým odídem, môžem vás poprosiť o podpisy? No. Samozrejme. Lebo mám tu... Máš na mysli nejaké zmenky, alebo niečo? Nie. Mám tu starú fotografiu. Neviem, či sa pamätáte. Ukáž. To som ja. Presne tak. Táto fotografia je spred 13 rokov, keď ste u nás vystupovali na amfiteátri v Krtíši. Aký som bol fešák. A aký si mal háro? Už to nepíšem, to dám ti to na druhú stranu. Môžete. Počúvaj, ja som rád, že si nespieval moju pesničku.